je členská zhoda, kde sa zase vyjde celé vedenie, ja, kde by som sa chcel vzdať funkcie týchto a chcel by som urobiť nové voľby, čo po troch, po 5 rokov by mali byť voľby, ale tady je po troch roku, alebo 4 roky. Zákon sa nedá vyjde. Dá sa vyjde. Neodýka. Čema do voľba? V januári by sme zvolali jednu členskú schôdzu, kde by sme videli, aké vedenie je a zvolili si nové celé vedenie. Uvidíme, kto sa ja potom postaví, ale ja v januári sa dávam tie funkcie. Uvidíme, aké vedenie bude, keď mám poprosne, že sa vrátim, uvidíme, že vtedy. Ale zatiaľ tak vám hovorím, že... Ja sa ešte vrátim.